Väčšinou vidíte unboxing a ja vám dnes ukážem balenie. Klientka prišla na fotenie z diaľky, preto sme výber fotografií robili online. A teraz vám ukážem, ako balím hotové fotografie. Mimochodom, balík dorazil veľmi rýchlo, už mám správu od spokojnej klientky, že všetko prišlo v poriadku. Takto robím fotografie, tlačím ich na matnom papieri, viete, že nič neleskne. A keď stredný balíček, tak tam už ich bude 10 a plus jedna aká ide so vstupným. A keď 10 fotografií, tak už máte ich v takej krabičke. Ona vyzerá ako rám, ale slúži ako album. A má aj takú stužku, aby ich vybrať. Keď videli moje video, tam, kde som pýtala, aká farba bude lepšia, ale klientka zvolila bielu farbu, takže budú všetky biele. A keď treba bude vybrať, tak takú stužku máme k tomu. A potom ide taký kryt. A už to máme. Akorát zabalím. A už dokončím zasielku. A teraz idem na poštu odovzdávať balík.